ako Cristobal Viet, naša brankárska opora. Ešte jedna taká štatistická informácia. Ačko na drese po Dominikovi Graňákovi prevzal Michal Hanzuš, ktorý vyhral úvodné buly. Začal sa duel medzi Slovenskom a Francúzskom, v ktorom potrebujeme získať aspoň bod, ale najlepšie tomu treba naozaj pristúpiť s víťaznou príchuťou a naladiť sa pred štvrťfinálovým zápasom. Radivojevič medzi kruhmi sa snažil získať puk. Lopecký, ten popri Mantinelli Chára, už naskočil z hráčskej lavice, pozrel sa, skontroloval, či už je Ivan Baranka vystriedaný a až potom sa dotkol puku, pretože to bude jeden z kľúčov. Hrať v petici proti Francúzom, ktorí majú naozaj perfektné presilovky. V nich dokázali nastrieľať na majstrovstvách už 7 gólov. Oproti dvom našim. Surový. Prudký puk Šatanovi. Jed to pristavil. Ešte Sersenová strela, ktorú musel Jed poslať. Dalo sa nám, že na ochranu sieť, ale hrá sa ďalej. Udáček. Ale určite to bude veľmi husto zoskupené v útočnom pásme našich. Francúzi sa budú koncentrovať predovšetkým na obranu. Šatan posúva puk Mikušovi. Mikuš zabojoval v rohu, ale proti nemu trojica francúzskych reprezentantov pri puku Bertrand. Charo Bertrand nastrelil puk sám pre seba, tam ho odstavil od neho starosta, ale už je tam aj ďalší z francúzskych hráčov. Antoine Roussel. Znovu Bertrand. Bertrand sa dostal až do streleckej pozície. Hráč, ktorého dobre poznajú Trenčania. Aj Tomáš Tatar, ktorý prišiel o puk, pripravil ho on Henderson, pretože hrali spoločne v trenčianskom doraste, kde Bertrand pôsobil dve sezóny. A Laco radšej prerušil hru, pretože už ten pohyb Francúzov v našom obranom pásme bol pridlhý. Nesmieme podceniť žiadnu situáciu, hlavne v našom obranom pásme, aj keď to už býva dôsledok zlého pokrytia hráčov, respektíve zlej, chybnej, nepresnej prihrávky v útočnom pásme na modrej čiare. Videli sme v doterajšom priebehu, že Francúzi, tak ako hrali veľmi dobre presilové hry, takisto sa veľmi aktívne dokázali zapojiť do rýchleho protiútoku, byť včerajší rozhodujúci gól proti Bielorusom. Áno, videli sme práve aj Johana Ovitu, ktorý bol jeho autorom. Aj včera dva francúzske góly obrancov. Veľmi často sa dokážu strelecky presadzovať práve strelci od modrej čiary. Predovšetkým Kevin Ekefie, hráč s číslom 84. Ten je aj teraz na ľadovej ploche, ale musí čeliť nášmu útoku. Puk má Bartovič, ktorému prihral blížňák. Gól! 1-0, Milan Bartovič otvára skóre. Perfektné, čo predviedli hráči našej štvrtej formácie. Už neraz dokázali na šampionáte skórovať, ale toto je azda ich najdôležitejší gól v doterajšom priebehu turnaja. Milan Bartovič sa presadil na týchto majstrovstvách sveta druhýkrát. Cristobal Ied inkasoval. A v tejto pozícii ho chceme vidieť čo najčastejšie. Tá strela mu prešla ponad betón, po podlapačku. Tak hokejový boh nám dal zatiaľ nie víťazstvo, ale dôležitý otvárací a skorý gól proti outsiderovi. Je to vždy veľmi dôležitý jav. V tretej minúte sa našim podarilo otvoriť skóre. Teraz prvá formácia, ale nenadviazala hneď na ten predchádzajúci gólový úlovok. Ale Hanzuš zachytil rozohrávku Francúzov v strednom pásme. V zápätí ale Amar vybojoval puk pre francúzského kapitána Meniera. Rulo nastrelil puk do rohu. Tam je Sersen, ale aj Menier. Tu je už Ovitu, ktorý sa v veľmi výraznej podpore útoku dostal až za našu bránku, ale Hanzuš opäť veľmi dobre. Tentoraz v našom obranom pásme získal puk a Kopecký sa nikam neponáhľa.
Syöttäjät 5-5, Mario Blisnak ja 44 Andrej Segera, aika 2. Asistencie aj pre Blížňáka, ale aj pre Andreja Sekeru. Títo dvaja hráči sa zapojili do akcie, z ktorej skóroval Milan Bartovič. Takýto štart je určite veľmi vítaný jav. A snáď nám pomôže tento gól upokojiť sa. Boli sme v miernej prevahe, hrali sme viacej v obrannom pásme Francúzska. A aj na takéto situácie sme sa spoliehali, ako sme sa bavili pred týmto stretnutím, že Hue dokáže dostať aj lacnejšie góly, kde tento patrí práve do tejto kategórie a naši hráči by ho mali čo najviac zamestnávať. Veľmi pekná celá akcia po diagonále ihriska. Sekera, Blížňák preniesli hru až Bartovičovi. Ale ten skúsil strelecké šťastie, bez strely sa gól dá veľmi ťažko. Vydarený zastavil Francúzov, dopredu sa púšťa Hudáček, ale mal smolu, že proti nemu korčuloval práve najlepší francúzsky obranca Ekefie, ktorý sa snaží rozohrať. Zastavený Stefan da Costa, pomáha mu brat Teddy. Rulo. Bertrand. A jeho strela, Laco sa potrebuje chytiť v tomto zápase a podarilo sa mu to hneď úvodným zákrokom. Zakázané uvoľnenie vráti hru do nášho obraného pásma. A videli sme systém bránenia stredného pásma nášho tímu. Len jeden hráč je vysunutý medzi červenou a modrou čiarou. Ostatní štyria hráči vytvárajú druhú modrú čiaru pred modrou čiarou a nútia francúzskych hráčov len k nastreleniu puku do nášho obraného pásma. Vzor na takéto chybičky. Francúzi sa ale nedostali k dorážke pred Bertrandom. Dokázali naši hráči odpáliť puk. A Tatar ho dostihol v útočnom pásme. Baranka. Jeho strela. Mikuš clonil Ietovi. Sekera. Jeho ešte Francúzi atakovali, ale Andrej stihol odohrať puk. Tatar. Pomohol mu Miklík. Udržali sme sa v útočnom pásme. Tatar. Si musel počkať na Miklíka, ktorý už si tam nakorčuloval a je v pozícii za bránkou, takisto aj Tatar. Nemal veľmi priestor na to, aby skúsil finálnu prihrávku, musel si počkať na Mikušov pohyb pred bránkovisko. A Francúzi sa dokázali oslobodiť, no a Bertrand zachytil puk, ktorý odpálil Sekera. Toto nebolo postavenie mimo hry, hrá sa ďalej, ale príležitosť pre Juraja Mikuša, ktorý je tam spoločne s Bartovičom. Mikuš príležitosti, Bartovič neprekonal druhýkrát v zápase Ieta. Juraj Mikuš dosiahol svoj prvý reprezentačný gól práve proti Francúzom. My ešte dodáme, že to bol gól víťazný zatiaľ poslednom zápase proti Francúzsku v roku 2008, ktorý sme vyhrali 3-2. Vôbec za posledných 10 rokov len 2 zápasy proti Francúzom a budeme hrať oslabený. Michal Sersen pôjde na trestnú lavicu, tá však sa bude odohrávať až po krátkej reklamnej prestávke. Začiatok je, aby to dieťa prišlo na zimák, aby ukázalo, čo v ňom je. A myslím, že to obohatí osobnosť a rozvinie ich po aj ľudskej stránke. Keby sa to dalo, tak by som chcel, aby moje deti vyrastali hokejom na Slovensku. Sme majstri sveta! Poznám len jeden zaručený recept. Ako z vašich detí môžu vyrásť majstri sveta. Prihláste ich na hokej. Získavajú si čoraz väčšiu divácku priazeň. Správy Slovenskej televízie. Denne o 19. na Jednotke. Číslenie dvaja na nikoho naši hráči využiť nedokázali a teraz čaká našu defenzívu vážny test pri vylúčení Michala Sersena. Obrovská škoda nevyužitej príležitosti, kde Juraj si pripravil prihrávku na forehand, čo uľahčil trošku francúzskému brankárovi, ktorý musel očakovať od Bartoviča strelu. Ale presilovka netrvá dlho, pretože sa vylučuje aj na francúzskej strane a ich kapitán Laurent Meunier ide za hákovanie na trestnú lavicu a to nám výrazne uľahčuje situáciu. Predtým Sersen podrazil hráča so slávnym hokejovým menom Fleuryho, ale Damiena Fleuryho tu vidíme nedovolený zákrok. A
francúzskeho kapitána na branka Radivojeviča. Práve Radivojevič na vhadzovanie, ale pretlačil ho Belamar, napriek tomu ho ešte dokázal nájsť Kopecký. Ale mal to branko na backhand. Kára, Radivojevič, Kopecký, proti nemu Bašet, Kopecký vyhrával pred bránku, tam sme nemali hráča. Chára ešte stihol posunúť puk Radivojevičovi, hoci v páde Kopecký si nakorčuloval do tesnej blízkosti. Je tá znovu príležitosť pre Radivojeviča, dorážka Kopeckého, gól! 2-0, Tomáš prekonal hráča, s ktorým získal Stanley Cup v drese Chicago. Počas tréningov ho určite prekonal nespočetne krát, ale z tohto gólu má o mnoho väčšiu radosť. Štvrtý gól Tomáša Kopeckého na majstrovstvách sveta a zároveň štvrtý jeho pozdrav do hokejového neba. Veľmi dobre sledovanie puku, odrazeného puku. Francúzi mali trošku smolu, že pri vykorčulovaní s pukom hráč lapol na puk, pošmykol sa, stratil ten puk, nasledovala jedna naša strela, odrazený puk, presne do smeru, kde bol náš hráč, ktorý veľmi dobre usmernil puk do brany. Už sme dokázali Francúzom odskočiť na dvojgólový rozdiel. To sa končí len 7. minúta tohto stretnutia. Ešte stále však musíme veľmi pozorne brániť pri akýchkoľvek náznakoch francúzskych útokov. No a pozrite sa, je znížené. Tak veľmi rýchlo sa Francúzom podarila gólová odpoveď. Po 20 sekundách sa dokázal presadiť. Myslím, že Jorik Trej, ktorý tečoval nastrelený puk backendom, len taký oblúčik smeroval na našu bránku. A kontaktný gól je na svete. Pri hre 4-4 sme teda videli dva góly. Bol to Rulo, ktorý takouto prihrávkou našiel Trejeho, ale ten keby opakoval neviem koľko rokov takéto teče, neviem koľkokrát by sa mu podarili. Dôležité je, že sa mu podaril teraz v zápase. Veľmi ťažký puk pre našeho brankára. Puk očakával do inej strany a chrbtom k našej bráne Trej dokázal usmerniť puk presne do opačnej strany. Jazda najnáročnejší teč, aký len existuje. Ale Jorik Trej ho zvládol, spoluhráč Michala Sersena a Mária Bližňáka v tejto sezóne v drese pražskej Sparty. Ešte Mikuš sa snažil vybojovať puk v rohu. Nepodarilo sa mu to, ešte sa bude pol minútu hrať 4-4. Ak nedôjde k ďalším nejakým nedovoleným zákrokom. Ovitu dostal veľmi veľa priestoru. K dorážke ho nepustil Chára. Francúzi striedali. Je preto individuálna akcia ich obrancu. Bližňák je v útočnom pásme, ale proti nemu Belamár. Chcel mu pomôcť Bartovič, ale v situácii bol aj Kevin Ekefie. Stefan da Costa preniesol hru na opačnú stranu, tam je Belamár. Už sa začína naša krátučká presilovka, ale aj v nej dokázali Francúzi nebezpečne vypáliť. Už sa hrá 5-5. Kevin Ekefie pri útočnej chuti. Bodaj by aj nie, pretože tieto majstrovstvá mu zatiaľ strelecky mimoriadným spôsobom vychádzajú. Nevyšla našim hráčom prihrávka Bartovičovi. Derozie svojou prihrávkou ale zaskočil aj Meniera, takže Francúzi neprenikli do nášho obraného pásma. Rulo. Derozie v súboji so starostom, ale je tam aj vydarený Kopecký. Hanzuš, ušla mu Radivojevičová prihrávka, ešte sa snažil puk vybojovať proti Amarovi. A v zápätí skončil puk na našej hráčskej lavici. Sa ešte raz pozrieme na tú gólovú akciu, ktorá bola naozaj parádna. Dve sedmičky tam clonili.
Janovi Lacovi, Ivan Baranka a Jurik Trej. Sekera, ktorý bude nastreľovať puk, ale trafil ochrannú sieť, takže boli v stredovom kruhu. Len 21 sekúnd sme sa tešili z dvojgólového vedenia. Francúzsky gól neprišiel v pravú chvíľu pre náš tým. Bol v pohode, dal druhý gól. Chcelo to trošku ustaliť tú situáciu, ale stáva sa to takéto momenty a musíme sa z toho dostať. Stále vyhrávame v tomto zápase a stále sú naši útočníci o mnoho lepší ako tí francúzsky. Žadujeme od nich ale potvrdenie aj priamo na ľadovej ploche. Ale v súbojoch pri mantinelli sú zatiaľ Francúzi úspešnejší ako naši hráči. Derozier, zastavil ho Sersem. Ešte pred modrou čiarou. Kola Beš vrátil dozadu Ovituovi. Znovu Beš, Velamár. Prenechával do nebezpečnej streleckej pozície, v ktorej sa ocitol Damien Rowe. Ale tento raz mal Jano Laco odkrytý výhľad, všetko videl. A tak ponúkol istý zákrok. Bez šance na dorážku. Stefan da Costa proti Mikušovi. Juraj Mikuš vyhral Bully. Čo teraz musí vyhrať aj Tatar, pretlačovanú s Belamárom. Je poslal puk do rohu. Nebol to ľahký zákrok ani pre tak skúseného golmana. Bolo vidno, s akým rešpektom sledoval puk. To je Fan da Costa. Odputal sa od mantinelu a dokázal vystreliť. Znovu Stefan da Costa. Odtlačil ho vydarený, ale už tam bol aj Ro, čím sa podarilo získať puk, ale v zápäti Miklík nedokázal prihrať dobre a znovu Francúzi. Ešte, že Juraj Mikuš sa natiahol, aký bol dlhý a vytlačil, poslal tú francúzsku prihrávku až do ich obraného pásma. Ekefie už odchádza striedať. Na ľade ho nahradil Baptiste Amar. Rulo. Zapojil Andersona do akcie, už Russell, proti nemu Baranka. Anderson snaží sa zbaviť sa bližňáka. A Bartovič môže ísť dopredu spoločne s Haščákom, dvaja proti dvom. Haščák sa dostal do pásma, nebolo to postavenie mimo hry. Bartovič ešte posunul puk pred bránku, ale tam mu chýbali spoluhráči. Točka. Rouloa, Bertrand, tlačený do pásma. Ale žiadne nebezpečenstvo z toho pre Francúzov nebolo, pretože ostatní štyria hráči striedali. A teraz nás, hádam, zachránila Žrtka. To bola nepríjemná francúzska akcia, veľmi nebezpečne. Tam poslali puk pred našu bránku. A vtedy da Costa sa pred Janom Lacom orientoval veľmi dobre Ovitu. A nie, Jano Laco to zachránil veľmi reflexívne a ten puk napokon spoločne dokázal upratať do bezpečia aj s Marcelom Haščákom. Reflexívny zákrok nášho brankára nás ešte drží v jednogólovom náskoku. 2-1 stav, ktorý sme ale udržali naozaj len vďaka Janovi Lacovi. Nebezpečná situácia. Jeden hráč francúzskeho tímu manévroval s pukom. Primantinelli po jednej strane, takmer všetci naši hráči venovali pozornosť len jemu. Skorčuloval hráč z modrej čiary do hĺbky, úplne voľný. Chára zastavil Cléryho. Hanzuš to musí zopakovať proti Tedy Muda Kostovi. Aj s pomocou Kopeckého sa mu to podarilo. Starosta radšej zacúval za bránku. Potrebujeme dostriedať. Na ľade už je surového útok. Hudáček. Odzbrojený dvojicou Francúzov.
Trey Ekefie. Bašet po ňom menie. Derozie a Trey si počkal na puk pri Mantinelli, dokázal ho zachytiť. Menie, Francúzi trávia čoraz viac času pred Janom Lacom. Tu je ich kapitán Menie, ktorý dokázal vystreliť pri odrazenom puku. Trey, ktorý ho okamžite bez rozmýšľania z otočky vypálil na našu bránku, ale netrafil. Ekefie. Neprihral Stefanovi Dacostovi, ale Belamárovi, ktorý Dacostu posiela do súboja s Barankom. Je tam aj Tatar. Bola z toho ešte prihrávka, z ktorej vypálil Fleury. Jeho strelu zblokoval Sekera. Pred našim brankárom sa bude hádzovať až po reklame. Ďakujem v rukách francúzskych priaznivcov. Na góly Bartoviča a Kopeckého dokázal odpovedať Yorick Trey, ale Francúzi mali viacero dobrých príležitostí na to, aby aj vyrovnali. Naozaj sa nadýchujú a čoraz viac osmelujú aj v ofenzíve. Náš tým po kontaktnom zásahu akoby bol otrasený. A príliš často sme odvtedy Vieta nedokázali zamestnať. Francúzi už sú strelecky aktívnejší ako my. 9-8. Mikuš začína útočnú akciu. Ide do súboja s Amarom. Miklík medzi kruhmi čakal na prihrávku. Tatar nedočkal sa jej, pretože Francúzi veľmi rýchlo dostúpili k Miklíkovi. Tára potrebuje odstaviť od puku Russo a podarilo sa mu to aj so Sersanovou pomocou. Znovu Juraj Mikuš. Už je tam Haščák. Snažil sa nájsť krížom cez pásmo Bartoviča, ale v dráhe prihrávky stáli až traja francúzski hráči. Znovu Haščák. Raz jeho puk zachytil Teddy Dacosta a je vyrovnané 2-2. Prospektívy. Jednak v útočnom pásme takáto cross-prihrávka cez troch hráčov na konci stredania je veľmi riskantná, veľmi nebezpečná. Hra sa dostala do našeho obraného pásma a znovu prihrávka chrbtom otočený hráč do hry. Backendom prihrávka na os, takisto na konci stredania. Druhá obrovská chyba. Marcel nebude na toto striedanie spomínať v dobrom. A tu sa ale ukázalo, že hoci sa možno tá zlá prihrávka v útočnom pásme nehodnotí až tak zle medzi fanúšikmi, priaznivcami, nie je tak viditeľná. Je to taká istá chyba ako zlá prihrávka v obranom pásme, pretože nebyť tej chyby v útočnej zóne, nedostali by sme sa do obrany. Marcel krúti hlavou, dovolil Francúzom vyrovnať, teraz to nemôžeme všetko samozrejme hádzať na neho, pretože celý náš tým po gole na 2-0 ustúpil z dovtedy veľmi dobrej aktívnej hry. A potrebujeme sa čo najskôr dostať do vedenia. Kopecký za brankou pomohol Hanzušovi, ktorý nebol faulovaný. Každý hráč chce urobiť to najlepšie, čo ho napadne v tej chvíli. Len nie o to, či sa mu to podarí zrealizovať, ale vždy na konci stredania, keď tí hráči už majú toho plné zuby, treba hrať čo najjednoduchšie. Team France, second goal scored by number 80, Teddy Dacosta. Sekera nemal veľmi komu prihrať. Aj Surový, ktorý sa mu ukázal na poslednú chvíľu, len posunul puk, ktorý v útočnom pásme naši nezískali. Teraz príležitosť pre Surového, zastavil ho Amar.
A Baranka musel zacúbať v súboji s Baptistom Amarom. Ušiel Šatanovi, ale bol odrazený, letel vzduchom. A Francúzi striedajú. Viac priestoru na ľade využíva Baranka na to, aby založil útok. A aspoň takýmto spôsobom získal buly v útočnom pásme. Už pre tretí útok. Takto zachytil Teddy da Costa a cez Sersena dokázal aj vypáliť. Vidíme ústarosteného Marcela Haščáka, ktorý v tomto prípade to musí čo najskôr vypustiť z hlavy. Nesmie sa s tým nechať tlačiť v tomto stretnutí. Jednoducho sa to stalo, je veľa času pred nami ešte a pred ním. To znamená, treba dať hlavu hore a pokračovať v tej hre, ako sme začali prvú tretinu. Hoci proti rozbehnutým Francúzom, to už bude o čosi ťažšie ako z kraja duelu. Pára narazil na mantinel dvoch Francúzov, v podobnom duchu pokračoval aj Mikuš. Miklík. Ale opäť aj sa ukázala tá možná dôležitosť nevyužitého prečíslenia a šance, ktoré išli Mikuš s Bartovičom. Hoci aj potom sme viedli 2-0. Haščák. Teraz sa potrebuje nabudiť, potrebuje tú svoju nahnevanosť, nasrdenosť na samého seba pretaviť do hrdného entuziazmu. Rusel v rohu, je tam aj vydarený, spoločne s nimi aj Haščák. Francúzi stále pri puku, Bertrand, ním starosta, Rusel. Znovu Haščák v súboji s Andersonom. A podarilo sa mu získať puk a aspoň ho teraz veľmi jednoducho odpáliť do stredného pásma. Striedame my, striedajú aj Francúzi. Za stavu 2-2 sa začína predposledná minúta úvodného dejstva. Puk ušiel Fleurimu. Ale Rulo nasadil veľmi pekný bodyček Hanzušovi. Da Costa tiež riešil situáciu mimoriadne jednoducho. Francúzi, keď sú pod tlakom, tak nijako nešpekulujú. Dajú naozaj veľmi jednoducho rukopis ich kanadského kouča. Za bránkou zabojoval Fleury a zamestnal dvojicu Surovi Sekera. Tuk sa odrazil od mantinela, takže naň nedočiahol Miro Šatan. Menie zachytil puk od našich až v strednom pásme. Nedarí sa nám založiť súvislú útočnú akciu v závere úvodného dejstva. Prestávka aj nám príde veľmi vhod. Bude priestor pre našich lídrov, aby upokojili tým a pripomenuli tie atribúty, s ktorými sme chceli vstúpiť do začiatku tohto zápasu. A vtedy sa nám to aj podarilo. Tatar sa dobre vrátil, nepustil prihrávku k Derozierovi v zápäti. Sám ťahá puk do útočného pásma. Tam je Mikuš. Puk mu zostal trošku medzi korčulami a nemohol vystreliť hneď. Už naozaj v absolútnom závere úvodného dejstva. Ešte francúzske striedanie, rovnako tak aj na našej strane. Sersen predložil puk Haščákovi. Ten ho popri mantinelli posiela Bartovičovi. Je pri ňom ale Belmar. Išiel tam aj Haščák. Bartovič vrátil Haščákovi. Už ale zdá sa, náš tým nestihne vystreliť. Sirena, ktorá sice tak trošku nepresvedčivo, ale predsa ohlásila koniec